kachlová pec a kachľový sporák pre východniarskú rodinu, keď sa teplo šíri cez odporúčania. Keď sme dokončili prácu v obci Kamenica, namierili sme si to rovno na východ Slovenska. Čakala nás stavba pece a sporáka pre klienta, ktorého k nám priviedol brat jedného z našich spokojných zákazníkov. A keď niečo funguje, prečo to meniť? Preto si táto rodina opäť vybrala kachliarov, ktorí im už raz priniesli teplo. Doslova. Namiesto prišli ako prví naši kolegovia z Maďarska. Pripravili základ pece, aby sme mohli prísť na hotové. Alebo aspoň takmer. Október je totiž obdobím, kedy sa na pec na drevo čaká viac než inokedy. Samotná stavba by mi normálne trvala 5 dní. No vďaka tímovej spolupráci kachliarov a pomocných síl sme ju zvládli za 2 veľmi dlhé pracovné dni. Nie je to zázrak, len skúsenosť, dobrá organizácia a termoska s kávou. Pec dostala klasický dizajn s modrými kachlicami, no okrem nej si zákazník želal aj sporák. Nad neho sme umiestnili keramický ornament v tvare kvetu. A aby sme nezabudli, ako poďakovanie za pozitívnu reklamu, sme pridali dekoratívnu frízu ako milý bonus. Drevo, mráz a trocha kreativity. Na začiatku októbra býva na východe Slovenska už chladno. A teraz to platilo dvojnásobne. V zmluve síce máme, že pracovný priestor musí mať aspoň 12 grás, no ráno nás privítal mráz a -1 grás. Drevo, ktoré sme mali na kúrenie, bolo vlhké. Ventilátor nestačil a oheň len smutne tlel. Riešenie? Využili sme kotolňu u susedov. Ako úkryt, aj ako sušiareň. Drevo sme tam nechali celú noc a na 3. deň už pec bežala ako hodinky. Klient bol spokojný. Najmä s tým, že pec nielen hreje, ale aj pečie. Vďaka veľkým dvierkam je vhodná aj na pečenie v hlinených nádobách. Jednoducho, efektívna kachľová pec na všetky spôsoby prípravy jedla. Spokojný klient, že najlepšia reklama. Zákazník sa z práce úprimne tešil. Povedal, že zimné večery plánuje tráviť pri ohni s horúcim čajom a výhľadom na tancujúce plamene. Navyše nám zanechal videorecenziu, čo nás veľmi potešilo. Aj preto je spätná väzba to, čo nás ženie dopredu.